Ako sme vás už informovali, z Ruska prišla mimoriadne tragická správa. Nedaleko tamošieho mesta Jaroslavl havarovalo lietadlo s hokejistami týmu KHL Lokomotív. O život prišlo 36 ľudí, jeden človek prežil s ťažkými zraneniami. Medzi hokejistami boli údajne aj Slováci, pravdepodobne aj Pavol Demitra. Lietadlo typu Jak-42 smerovalo do Bieloruska, no zrútilo sa krátko po štarte. Zatiaľ nie sú jasné príčiny nehody. Okrem ruských a slovenských hokejistov boli na palube aj českí a švédsky hokejisti. Ďalšie informácie zatiaľ stále zisťujeme. Vrátime sa teraz k tragédii, ktorá postihla hokejistov v Rusku. Prepáčte, zrútilo sa lietadlo, na ktorého palube bol tým Lokomotívu Jaroslavl. Tým letel na prvý zápas sezóny do Minska. No a na palube lietadla bol údajne s najväčšou pravdepodobnosťou aj náš Pavol Demitra. Či je medzi obeťami, to nám už možno povie Miro Šuchter. Podarilo sa zistiť odpoveď na túto smutnú otázku? Ďakujem pekne za privítanie. Zatiaľ nie. Tá pravdepodobnosť je však vysoká, pretože Pavol Demitra pôsobí v tomto týme, ale zatiaľ nemáme potvrdené to, či naozaj bol na palube lietadla. Najčerstvejšie informácie hovoria o tom, že na palube bolo 44 osôb, z toho 44 je mŕtvych, 36 mŕtvych to sú členovia klubu a zahynulo 7 členov posádky. Túto obrovskú tragédiu prežil iba jeden človek, ktorý je v kritickom stave a podľa najnovších informácií je to letový inžinier. Tragédia sa stala hneď po štarte pri meste Jaroslavl. Lietadlo asi 500 metrov po štarte sa zrútilo tak, že niektoré trosky sme mali možnosť vidieť aj v rieke Volga. Tie informácie a samozrejme aj zábery vám prinesieme v ďalších blokoch a v ďalšom vysielaní. Ja ťa preruším. Teraz zábery na lietadlo, ktoré vidíme, to je práve typ lietadla, ktoré spadlo. A momentálne som dostala ďalšiu informáciu z réžie, že manželka hokejistu Radivojeviča potvrdila, že Pavol Demitra na palube bol. Túto smutnú informáciu teda potvrdila, ale či je Pavol Demitra medzi živými alebo je mŕtvý, to ešte nevieme a samozrejme, že tieto informácie budeme zisťovať a poskytneme ich neskôr. Ja ti, Miro, na teraz ďakujem. Ďakujem. Býval sám, kde si v závetrí. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre pohráme. Aby viac na nás ich nezabudol. Toľko hviezd a náš dvojkríž. Možno sláva nikto netuší. Trocha slz ešte neveríš. Ráno dvíha vietor do duší. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre pohráme. Aby viac na nás ich nezabudol. Aj keď sú už na kolenách, každý z nás je trochu dobitý. To pre nás nič neznamená. Dýchom nie sme nikdy opití. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre
Chcel by som zablahoželať k 10. výročiu a prajem minimálne ešte raz toľko.